Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa vo Vranove nad Topľou na Patriot Bikini Fitness Campe, kde zavítal aj nový člen prestížnej značky športovej výživy Biotech USA, Peter Košarko. Ahoj. Ahoj. Peťo, čo hovoríš na kemp? Veľmi sa mi to páčilo. Prišiel som pozrieť baby, ako sa im darí a šlo to super. Chcem, aby si sa trochu predstavil. Neviem, ako veľmi ťa diváci poznajú. Tak povedz, aké máš zatiaľ svoje športové úspechy. Tak svoje športové úspechy mám druhý na Mozolany Cup, a druhý na MPC San Francisco v Amerike a druhý na majstrovstvách Slovenska a šiestý v Budapešti. Bol ich potom viacej. Takto. Spomínal si súťaž v Amerike. Ako si sa tam dostal? A dostal som sa tam tak, že proste mal som túžbu niečo dosiahnuť, niečo skúsiť. No a tak som požiadal federáciu o povolenie, ktorá mi to odsúhlasila a proste som šiel a skúsil som to. A vyšlo to. Ako dlho si cvičil predtým, ako si začal súťažiť? A tak ja som cvičil stále, som bol aktívne dieťa, mal som rád šport, hrával som hokejbal, futbal a možno posledné 3-4 roky sa tak aktívne venujem tomu fitness. Oslovila ťa značka Biotech USA, ktorá je aj môj sponzor. Si rád? Som šťastný, veľmi. Nečakal som to a veľmi ma to potešilo a dúfam, že tie výsledky budú o mnoho lepšie a budem sa snažiť ich naplniť. Máš už aj nejaké obľúbené produkty od Biotechu? Ja mám napríklad Izolej Zero, ty? Takisto. Potom mám veľmi rád BCAčka, tie ich a skúšam ich, nedávno som ich dostal, takže skúšam, testujem a veľmi mi chutia, sú veľmi kvalitné. Kde ťa môžeme vidieť túto sezónu? Túto sezónu pripravím sa na Arnold Classic v Barcelone, čo bude teraz a uvidím ešte, ako to dopadne s mojou formou, pretože po Barcelone letím na Miami a letíme tam na dovolenku s priateľmi, takže uvidím, ako sa podarí udržať formu a keď proste to bude dobre, tak skúsim Tatranský, po prípade Mozolany Cup, ktorý bude. Ešte mi povedz, či máš nejaké vzory? Tak môj najväčší vzor je Arnold Schwarzenegger a potom mám veľa vzorov, ale on je taký môj, taký ten hlavný ťahuň toho všetkého. Potom sa mi veľmi páči Simeon Panda Ulysses, takže takto. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a za to, že si prišiel a za celý tým Islab držíme ti palce. Ďakujem pekne. Toto bol Peter Košarko, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontoš, sme Islab s tým. Ahojte.